materskej škole bolo veľké sťahovanie. V týchto dňoch sa začína s rekonštrukciou objektu a preto bolo potrebné nábytok a materiál presťahovať do základnej školy. Obnova je viac ako potrebná. Pretože sú to už priestory 35 rokov staré, tak naozaj už je najvyšší čas, aby tá rekonštrukcia prebehla. Do piatka 27. sme vlastne fungovali v materskej škole, čiže nejaké sťahovanie a príprava prostredia na rekonštrukciu nebola možná. Do sťahovania sa okrem pracovníkov obce zapojili aj zamestnanci škôlky, pani učiteľky, aj kuchárky, celý personál. Vďaka patrí aj pár rodičom, ktorí dneska prišli a nenechali nás v štychu. Prišli a pomáhajú nám, dokonca ešte aj nejakí školáci. Takže naozaj týmto patrí veľké poďakovanie za to, že teda prišli a sú ochotní nám pomôcť. Chodia nám tu deti, vlastne už poslední, ale ešte budú tu určite ďalšie generácie a treba určite pomôcť. Tá práca naozaj je veľmi náročná, vysťahovať všetky tie priestory, každý jeden kúsok nábytku, každý jeden kúsok hračky, takže... Určite, ale zase na druhej strane veľmi sa tešíme, že to sťahovanie späť bude už do krásnych priestorov zrekonštruovaných a dúfame, že aspoň v tomto čase príde aj viacej tých rodičov a že nám pomôžu tie priestory potom pripraviť na začiatie nového školského roka. Dovtedy bude materská škola fungovať v náhradných priestoroch. Riaditeľ základnej školy im poskytol priestory družiny. Do týchto priestorov nie je možné umiestniť všetkých 130 detí, ktoré navštevujú materskú školu. Niektorí rodičia si svoje ratolesti nechajú doma. Hlavne tie mamičky, ktoré sú doma na materskej dovolenke alebo sú nezamestnané. Takže priestory sme a to prostredie sme vytvorili pre deti, ktoré teda naozaj potrebujú dochádzku do materskej školy aj v tomto čase, v čase rekonštrukcie. Čiže maj, jún, júl, v auguste bude prerušená prevádzka a potom v septembri uvidíme, kedy sa podaria tieto priestory odovzdať už zrekonštruované a potom by sme teda nastúpili už do novej materskej školy. Od 2. májového týždňa bude zápis detí do materskej školy. Deti do nej nastúpia už do zrekonštruovaných priestorov. Uvidíme, ako nastúpime do základnej školy od toho 1. septembra, pretože bude potrebné aj tieto priestory potom pripraviť na prevádzku. To tiež zaberie určitý čas, takže všetko je to záležito od toho, ako sa tie priestory odovzdajú, v akom čase, koľko času budeme mať na prípravu toho prostredia a podľa toho sa zariadíme. Takže očakávame, že aj rodičia budú trpezliví. Na organizácii celej rekonštrukcie sa podielalo množstvo zainteresovaných ľudí. Veľké poďakovanie patrí pánovi riaditeľovi zo základnej školy, pretože naozaj nám pomohli žiaci zo základnej školy v rámci pracovnej výchovy. Naozaj tie lehátka, stoly, stoličky, ktoré vlastne budeme využívať v priestoroch družiny, nám pomohli presťahovať. Veľké poďakovanie patrí takisto kolegynkám, pretože naozaj vynaložili veľké úsilie na to, aby vlastne mohla tá rekonštrukcia prebehnúť. Taktiež patrí poďakovanie aj rodičom, ktorí prišli a pomáhajú nám. Najväčší objem prác napriek výdatnej pomoci tu odvedú pracovníci obce. Od 7.00 nosíme nábytky, hore nosíme nábytky, dole nosíme deťom postielky, niečo sa vyraďuje. Snažíme sa, chodíme hore schodmi, dole schodmi a už... Momentálne asi ani nevládzeme. Ale spravíme všetko preto, aby sme tým našim malým bumbrlákom pripravili nové priestory. Pre televíziu Močenok, Zuzana Kubačeková a Kristýna Hipová.